A teraz ja ti poviem niečo, čo vlastne iba podporí tvoj názor. Je to, že napríklad už Biblia zakazuje lov pre zábavu a šport. Áno. Len z hladu sa môže. Áno. Čiže buď tých 5 miliónov Francúzov... To sa je o sexe hovorí. Zaz je tam. Plánoval som prísť k tomu, ale takou obklukou väčšou. A zase 1,2 miliónov polovníkov, to už je nejaký grupen sex. Čiže buď tých 5 miliónov Francúzov hladuje, alebo ich manželky takto držia diétu. Ale kedy si samozrejme lovili. Bizóny sa lovili, ženy, že vlastne za tie vlasy ich zatiahli do jaskyne. Dnes je to už úplne inak. Dnes s vami žena má sex a na druhý deň ani nezavolá. A ty čakáš pri tom telefóne, ak si taká chudera, Mašo, prosím, zavolaj. Ja to hovorím o vlastnej žene. Si sa vedel, že... Jaj, Bože.